No, počkáme, kde sa to načíta. Môžete sledovať uchvatnú paru. Ešte furt level 1, no. Čak ako by sme mali byť väčší level, keď nám nemôže rozviazať ruky, bože. Lenivci. Som sa skákať z hospody a ešte som nemal rozviazané ruky. Z hospody, do hospody, pardon. Už by sa to ale mohlo načítať. Už chcem nejaký equip, nejaký armor, nejaké brnenie a nejakú zbraň. Super, úkol splnen. Uteč z Helgenu. Uteč. No čo na to povieš, že si to môžem zobrať? To si nemyslím. To si naozaj nemyslím. No ne, čo to bolo iné? To bol My Little Pony, určite. To nemôže byť nič iné než My Little Pony, že pozri sa tie krídla. Však bežne My Little Pony chrlí oheň, však to nevieš, ešte si dám. Totálny blbec. Lag? Už mám puta konečne, už môžem umlatiť. Haha. Neviem do ňa boxovať. Nech sa mi to reloadovať, prepáčte. Nebudem robiť furt blbosti, až keď budem mať nejaké tie veci. Bum a zase u neho ložíme, na čo to budeme nosiť, však to len zbytočne váži. To už je trošku lepšie, sekerka. No celkom máš spomalený, ale dialog, pánko. Pozri sa. Ne, fakt je to zamknuté? Ne, to nemôže byť zamknuté. Ne, vôbec, to není možné zamknúť. No super, naozaj. Bez teba by sme to naozaj nevedeli. Kryjte sa, lebo ich nedáme vôbec. Nedáme ich, to nie je šanca, utekaj. Asi ne. No poď. Zase obidve na mňa, toto nie je fér. Ja to dostávam. Toto nie je fér, jau. Ty čo robíš? Žiadny finishing move. Málo vydrže. Super. Nepotrebujem nejaký blbý tutoriál. Zoberiem si od teba šaty. Šaty si od teba zoberiem. Teda brnenie a klíč. Sexy riťka. Dobre. Dosť bolo užívania. Ide sa bojovať. Počkať, musím sa vylečiť. Magie, obnova, lečení. Mocným Orgmage, poď do toho, ideš. To dávaš. To určite dávaš. Mám dve sekery, ja sa nehrám. Ale ja som mocný Orgmage. Ja mám navrch. Magie. Nie magie, čo robím magie? Inventář, zbranie a ideme ich dosekať. Ideme dosekať. To musím zase otvoriť, že? To si chromí. Zoberieme si aj do seba vozík. Nech môžeme odviesť mŕtvoly potom, nech to není nechutné. Ojoj, a sme ho preklopili, to už je nehodnotený. Dobre, ideme ďalej. Bum. Dráčik sa zase činí. Si asi prdol. Možno, neviem. No ne. Väčšinou len drak proste príde a vychrlí raz oheň a potom neničí ďalej. Zase obidve na mňa, toto nie je fér. Ježi, on dáva samé finishing move a zo sekeru nemôžem dať žiadny finishing move. Prečo si to berem? Počkať, ešte sa tu musím prezbrojiť. To uložíme do ňoho. Si zober. Ešte toto.
Áno, nechcem žiadne potiony. Skúsime meč, možno to mi dá nejaký finishing move. Dám si dvoj, no manu nechceš. Health, to sa hodí. Potiony sú vždy dobré, ale aj na predávanie samozrejme. Inventár, zbrania, dáme si mečík do druhej ručky. A budeme mať mocné kombo meč a sekera. Počkaj. Ideme teda boxovať, keď môžeme. Čakať. Zbranie. Chceš to rozdať? Poď. No poď. Že som zase dal silný oný move. No poď. Trolí krev. Ten učírna. Počkaj. Idem ich doboxovať proste. Zase som nič, no. Dobre, už neboxujeme, to je trapné. Chceme dávať nejaké finishing movie, ne? Nejaké mocné veci. Čakať. Niečo záživné tu máte? Celová dýka. Železný palca, to sa hodí. Čo to asi tak môže byť? Nejaký mŕtvý mág a nejak pár drobných. Dobre. Aby si bol šťastný, tak si zoberiem odtiaľto ten pik. Lektor lečení, to sa hodí. A otvorím to. Celkom sa mi páči, jak je tu spravená minihra. To je celkom dobré. Lepšie ako v Oblivione, keď ste sa tam mordovali s tými blbými jazyčkami, či čo to tam bolo. Zlato. Viac zlata. Nechceme žiadne sračky. Maxke. Vidíš ten palca, už môžem vyhodiť. Už môžeme vyhodiť tú meč a sekeru. Dobre. Ale musíme si dať aj niečo do rúk, že? Chceme aj nieko zabíjať predsa, ne? Nechceme len boxovať do typkov. Budeme napredu. Ideme byť napredu. Si mi mohla dať, ale tušne, ježiš, to je stará babka. To vás fakt musím viesť. To ste také sračky. No ne, čo tam ešte čakáš, čo tam rozprávaš zase? No lebo to bolo také ťažké odtiaľ zdrhnúť. Ako keby ork nemohol skočiť z hospody na hospodu. No, to som zvedavý, čo to bude ďalej. Ďalej. Lukostrel si! Šmejt! Ježi, on zostrelí, bože, to sú úplne KSery. Nehrám s nimi vôbec. Kry sa zaslop, no tak ne. To sa nemal robiť a ja ho zabijem. Zase žiadny finishing move. Prehodáme ťa. Prečo prehodám vojakov, ktorí nikdy v sebe nič nemá? Skráň sa zastup. Ona je tam. Už je mŕtva. Už ma nebude nikto kajsovať. Finishing move! Ne, žiadny. Toto mi nevyžereš! Takto sa zabíjajú. Vojaci Impéria. Takto sa to robí. Efektne s palcátom. Čo som to chcel? Jajte poťaky. Nech budeme mať plné HP. Tak zase otvoríme toto za páčku. Páčka. Mocný efekt. Padania. Bum. Dobre. Čakáme. Ralof. Oni nás zateracili cestu. To je... dá fuk. Neviem, či tam chcem padať a či potom vykrača naspäť. Neviem, radšej nie asi. Alebo Ralofovi by sa to nebolo páčilo. By sa mu to nepáčilo vôbec. Malý prispatý Ralof. Teda nie malý, ale prispatý.
No, tak to sú tie počítačové mozgy. No áno, búchajme, keď... Ty si úplný retard. Kde je? Ty retard. Tam máš. Ťa dobijem, úplne ťa dobijem. Počkaj, si to obľúbených F. Dobre, nechcem žiadny tutoriál sprostý. Ťa dobijem. Nejsi na mojej strane. Láska, nie si na mojej strane. Nemôže byť láska na mojej strane. Na mojej strane je jedine... Som jedine ja, nikto iný. Nikto iný, láska, nikto. Prispatá láska. Netrafili. Netrafili furt. Bože, on dáva samé finishing movie. Ty si úplný bitch. Ha, tam máš. Aspoň jeden finishing move. Nechceš. Ledel svojho pavúka, budeme si jedovať zbrane, budeme. Tak pavúčikovia, veľký aj malý. Ne, to som nechcel, bože. Som retard. Tak, schováme. Môžeme ísť, nič iné. Dobre. Zase. Teraz zrazu nejsi prispatý. Teraz zrazu nejsi prispatý. No poď, láska. Musíme si to vyjasniť. Musíme si naše dobrodružstvo vyjasniť, lebo tuto nie je vhodná chvíľa. To naozaj nie. Poďme si tu máš spiaceho medveďa. Ale keď ho zabijeme, tak sa z neho dá spraviť posteľ. Ako nie reálne v Skyrime, ale... A tam, to už by sme si vyjasniť mohli. To teda, hej. Super. Mám luk a 12 šípov, ktoré idem... absolútne nevyhodiť, lebo som mi úplne na nič. Keďže chceme byť warriori, takže R. Áno. Dobre. Rage! Die bear! Tam máš. Takto sa zabíjajú medvedi, páni. Ešte si zoberete kožešinu, aby ste mohli z toho spraviť poriadne díky a meče. Teda, z kožešine spravíte kožu a z kože spravíte kožené plátky. Pásky, áno, pásky. A z kožených páskov spravíte rukojete pre zbrane. Teda, no, nie úplne, ale to obmotanie. Z toho obmotania potom ešte tam dáte nejakú železnú násadu a máte to. A myslím si, že sme ku koncu. Áno, sme ku koncu. Toto je taký trpasličí, bojovník, ktorý sa môže schovať do gulky. To je úplne najhoršie, lebo on je síce od vás ďaleko, ale potom rýchlo proste príde. Jak sa dá do tej guličky, potom zase príde. Sa rozloží u vás, to je jak Transformer. Ešte je to rýchlejšie a otravnejšie a celkom to dáva veľký damage. Ešte furt nie sme dvojka. No nevadí. Veď mi to doexpíme. No myslím si, že po tomto načítavaní to bude tak akorát čas to ukončiť. A teda... Ukončiť. Dobre, takže ja to tu savenem. A my sa budeme rozlúčiť a uvidíme sa pri ďalšom let's play. A buďte si istí, že dáte like a koment. Teda komentujte, lajkujte. Aj vaša babka nech komentuje, lajkuje, aj odoberá. Nech si kvôli tomu kľudne založí Gmail. Proste chceme veľa lajkov, veľa komentov. Je to jasné? Ale nie, naozaj. Som rád, že ste si to pozreli a vidíme sa pri ďalšom diele. Čau.